Fold považujem za extrémne praktické zariadenie, ktoré vlastne dokážem používať od rána až do večera. Nie len po mechanickej stránke, ale aj po softverovej. Je to naozaj vyladený kus hardvéru. Je to v podstate malý počítač, na ktorom dokážem nielen pripraviť plnohodnotne nejaký podklad na prezentáciu, ale dokážem bez problémov čítať dlho texty alebo pracovať s prezentáciami a v neposlednom rade si tam viem pustiť aj zaujímavý film alebo sledovať nejaké médiá. Fold ma ohromil svojou praktičnosťou. Môžem si ho zobrať do práce, môžem si ho zobrať na víkend, môžem s ním cestovať a je to zariadenie na každý deň. Myslím si, že čo ohúri ako najviac je tá kvalita tých displejov. Hej. To je ako absolútna špička medzi telefónmi a kto má rád sa pozerať na pekný displej, tak toto akože naozaj je nič lepšie podľa mňa neexistuje. Ako šéf marketingu pre biznis zákazníkov prichádzam denne do kontaktu s mnohými vizuálmi a schopnosť toho displeja zobraziť ich korektne a kvalitne je pre mňa kľúčová. Flex režim je veľmi praktický pri prezentáciách, sledovaní videa ináč mimochodom alebo pri jednoduchých robení poznámok, kedy ako nechcem telefón držať v ruke, ale držím v ruke papier a potom používam pero. Čo všetko používam? Aplikácie pre projektový manažment, samozrejme MS Office, Teams a samozrejme Trello, Basecamp, komunikácia s externými dodávateľmi. Proste dobrý kus hardveru, dobrý pomer cena výkon. Myslím si, že pre človeka, ktorý to využije, ktorý hľadá nejaký vyššiu formu efektivity a niečo, čo bude zábavné zároveň, tak akože je to dobrý hardware.